Chcel by som vám ukázať jedno video, lebo sa tu rozširujú strašne veľa videí na sociálnych sietí, že aké preľudnené je Anglicko, ako všetci ľudia chodia nakupovať. Tak sa ideme pozrieť na to. Parkovisko máme prázdne. Takto tu ľudia chodia nakupovať. Bývali často zápchy, síce to není taká hustá premávka, ale auta stále chodia, musia chodiť nakupovať, musia chodiť do roboty samozrejme. Vlaková stanica. Keď chcete vedieť, ako je tu otvorená teraz posilka, tak si to tiež môžete pozrieť. Zatvorené. Nikde nikto. Parkovisko prázdne. Pozrime si otváracie hodiny. Aby ste nepovedali. Ešte taká zvláštnosť, obchod Tesco, tam je zelená, tam je taký semaforček, svieti na zelenou. A keď je viac ľudí, ako by malo byť, zasvieti červená, ľudia musia stať pred vchodom vonku. Samozrejme, ľudia do obchodu nosia masky, tam je strážnička, ktorá to kontroluje. Zelené svetelko svieti, môžem ísť dnu, ale nakúpené mám, pretože som si kúpil noviny, aby som sa pozrel, koľka toho je. 20. marec, sobota 2021. Som si kúpil noviny, aby ste verili. Tam je testovací bod, dneska tam nikto není. Bohužiaľ, sú tu obrovské rady, ktoré tu stoja ľudia. Ľudia tu stoja v zime, aby sa otestovali voči korone. Teraz tu nikto není. Je sobota. Neviem prečo. Vidím tu kamióny. Väčšinou tu býva rada, dneska som na to nemal šťastie to natočiť. Takisto tuto ľudia stoja v zime. Na testovanie. Kamióny tu sú. Bohužiaľ. Dneska tu nie je nikto. No, tak som na to prišiel prečo. Lebo testovací bod, testing site, dali niekde inde, tak sa tam ľudia budú musieť presunúť. Som zvedavý, že kde to je. Niekde hen tam. Tak ideme domov. Ďakujem za sledovanosť, za pozornosť a za lajky, dislajky.